Dominanta Žarnovice, Horný Kaštiel, už nepôsobí odstrašujúco. Dostala novú strechu, sú tam nové stropy, boli opravené komíny, zabudované nové okná a opravená celá vonkajšia fasáda. Kaštiel bol postavený na samom konci 15. storočia a takmer 200 rokov patril rodu Dóciovcov. Do konca minulého storočia a tisícročia bol vlastníctvom štátu. V poslednom období sa ale nevyužíval a chátral. Jeho stav nedokázali zlepšiť ani súkromní vlastníci, a tak sa o záchranu historickej pamiatky postaralo mesto Žarnovica. Dnes vo filmovom príspevku nazrieme do Žarnovického kaštieľa v roku 2008, kedy táto národná kultúrna pamiatka išla do dražby. Kaštiel v Žarnovici, presnejšie povedané neskoro gotický trojposchodový zámok bez veže, bol postavený v rokoch 1480 až 1485 a potom sa Žarnovica stala centrom Revišského panstva, patriaceho Dóciovcom. Po ich vymretí v roku 1648 sa ich majetok stal vlastníctvom štátu. Kaštiel samotný bol využívaný do roku 1975 a potom sa jeho stav už len zhoršoval. Budovu naposledy spravovalo Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši. V roku 2002 sa mesto snažilo riešiť situáciu s prostredkovaním predaja kaštiela zahraničnému investorovi. Bola to španielska hotelová spoločnosť, ktorej zakladateľ bol slovenského pôvodu. Dohody s rekonštrukciou kaštiela spoločnosť nedodržala a tak sa historický objekt ocitol na dražbe. Naše filmové zábery sú z dňa 13. júna 2008 z obhliadky kaštiela pred dražbou. Dražba sa musela dvakrát opakovať a v roku 2009 preštiel kaštiel do vlastníctva podnikateľky zo Záhoria. V rokoch 2011 a 2012 bol na kaštieli opravený oporný múr a bola spracovaná časť dokumentácie potrebnej k rekonštrukčným prácam na stavbe. Podnikateľka nedokázala zo svojich plánov viac zrealizovať a v roku 2016 odkúpilo budovu s pozemkom mesto Žarnovica. Vonkajší vzhľad tejto národnej kultúrnej pamiatky sa odvtedy zmenil na nepoznanie a ostáva dúfať, že rekonštrukciu kaštiela sa podarí úspešne dotiahnuť do konca. Thank you.
Thank you.